Od cestovín s konským mäsom rovno do nemocnice. Podľa odborníka nič nereálne. Pokiaľ to zviera bolo choré a takto bolo odporazené, tento výrobok sa môže stať nebezpečný. Otázne totiž je, či toto mäso niekto kontroloval. Tak ako na farmách, kde sa chovajú kone špeciálne na tento účel, chýbajú záruky, či v mäse nezostalo niečo, čo tam nepatrí. Reziduá veterinárnych liečiv, hormónov a či naozaj tam nie je aj mikrobiologická kontaminácia. Toto je jeden rozmer. Táto kauza ale dokáže poriadne zamávať aj so psychikou ľudí. V extrémnych prípadoch to môže človeka i zlomiť, i zložiť. Slova psychiatričky potvrdzuje aj milovníčka zvierat. Ako by zareagovala, keby zistila, že s cestovinami nevedomky zjedla aj konské mäso? Tak mala by som asi žalúdok až hrdle, aby som sa pozdracala. Je to hnus. Depresie, úzkostné stavy, strach, to všetko hrozí citlivým povahám. Ako im pomôcť? Tak jedine nájsť prvého psychiatra alebo prvého lekára. Takto dramaticky to podľa nej ale môže prežívať len zlomok ľudí. Potvrdila to aj naša anketa. Horšie by bolo, keby mi niekto naservíroval psa. To by som asi ťažko rozdýchavala.